Prší, stále prší a vám sa z tepla domova možno môže zdať, že nám 3 dní výcviku zmilujú všetky mozgové bunky, ktoré nám tam ešte ostali. Vodu máme už aj za golierom a tak sa nemusíme báť, že budeme mokrí, keby sme sa náhodou vyspali do vody. Ale to sa nestane, veď máme super inštruktorov. Tak sa teda môžeme vydať na vododrom. Rafty to sú vlastne historicky vyradené vojenské člny, ktoré armády používali a z 50. rokov 20. storočia sa dostali do civilného sektoru. Armáda samozrejme takéto podobné veci využíva aj naďalej, preto je dôležité, aby si aj absolventi tohto kurzu osvojili ovládanie týchto člnov, pretože napriek tomu, že je 21. storočie a máme lietadla, máme všetku možnú techniku, tak aj tak sa cez tú rieku, cez ten vodný tok treba dostať. Preto teda inštruujem účastníkov kurzu, ako ovládať raft, ako ho riadiť, pádlovať a deckám sa to veľmi páči. Na čo je zamerané toto cvičenie, ktoré akurát absolvovali? Toto cvičenie je zamerané, aby zvládli prvotné prostriedky individuálnej ochrany jednotlivca a zvládnutie tých prvých časových noriem v prípade chemického alebo biologického napadnutia, ako sú ochranné masky a súprava IP75. A v dnešnej dobe nám vlastne nehrozia len útoky s konvenčnými zbraniami, ale hrozia nám útoky ak už s chemickými látkami, biologickými látkami, aby v prvom rade vedeli používať tú ochrannú masku, ktorá im chráni vlastne tvár, oči, dýchacie cesty a súprava EP75A im vlastne ochraňuje ich výstroj, oblečenie a materiál, ktorý majú pod tou súpravou schovaný. Nemá tu chybu. Bol super zážitok. A čo konkrétne ste robili? Vošli sme dovnútra, tma tam bola riadna, plyn bol všade, to sme museli ho hľadať po tme, dať ho na nosítka a vyniesť von. Podarilo sa ho zachrániť? Jasné. Ako si sa cítil? Trošku to tam spáchu, ale v pohode. Zatiaľ, čo iným by pred zvukom strieľajúcich zbraní utekali, my sme sa vybrali priamo za ním. Nie, že by sme sa nebáli, však väčšina zo strieľajúcich strieľala zo zbraní prvýkrát. Pod dohľadom zodpovedných vedúcich sa však podaril ich prvý výstrel a my sme sa mohli spokojne zblízka pozerať na útok na nepriateľa. Nachádzame sa na cvičisku, kde sa proste precvičuje, alebo sa má študentom predviesť taktická príprava, proste ako sa má správať vojak na boisku. Ďalej sa tu oboznámia s technicko-taktickými údajmi ohľadom samopalu vzor 58. Takisto si vyskúšajú, ako sa skladá a rozoberá samopal vzor 58. A hlavne, aby sa oboznámili, ako sa chová na taktickej úrovni, čo sa týka boja s nepriateľom. Môžete teraz hodnotiť výkon predchádzajúcich skupín? No tak predchádzajúca skupina bola veľmi dobrá, nakoľko pršalo, zmokli, ale myslím, že si odnesli z tohto veľa zaujímavých zážitkov a takisto sa aj naučili niečo, čo sa týka ozbrojených síl v rámci taktickej prípravy. Čo všetko sa môžu študenti naučiť na zdravotnej príprave? Toto, čo vidíme za sebou, je vlastne pracovisko pre zdravotnú prípravu. Je to pracovisko rumovisko. Rumovisko znázorňuje pád budovy
buď po zemetrasení alebo po teroristickom útoku. Tu sa jednotliví frekventanti naučia vlastne vyhľadávanie v ruinách, poskytnutie prvej pomoci a následný transport do hniezda ranených. Preberáte iba takúto praktickú časť, alebo zachádzate aj do tej teoretickej? Ideme aj do teoretickej časti, snažíme sa pripraviť frekventantov na poskytnutie prvej pomoci, hlavne čo sa týka poskytnutia kardiopulmonálnej resuscitácie. Dáva tento kurz študentom možno niečo viacej ako tie bežné zdravotnícke kurzy? Dáva, lebo v podstate tu majú možnosť si precvičiť vyhľadávanie v ruinách, kde v podstate v iných reálnych podmienkach sa to ani nedá. Môžu si tu vlastne precvičiť aj ten následný transport a hlavne poskytnutie prvej pomoci vo provizorných podmienkach a improvizovanie. Čo dobrého nám varíte? Pripravujeme základ na maďarský perkelt a kolienka. A vy čo najradšej varíte? Najradšej? Tak typickú slovenskú kuchyňu by som povedal. A dá sa povedať, že aj vojaci ju najčastejšie obľúbujú? Ja myslím, že hej. Aké máte možno teraz také dojmy? Sťažovali sa vám študenti, keďže toho vie, čo oni jedia doma? Sťažujú sa, alebo si naopak pochváľujú stravu? Ja myslím, že pochvalujú. Ale myslíte tu na kempe? Skôr by som povedal, že ešte si pýtajú na viac. Počas vojensko-branného cvičenia sa tu na Lešti vydávajú každý deň plné noviny kempoviny. Dostávajú sa k študentom každé ráno pred raňajkami. Heslom tohto ročníka je noviny pre študentov a o študentoch. Snažíme sa teda tohto hesla aj držať. V novinách sú uverejňované články o tom, čo študentov v ten deň čaká, čiže informácie, čo sa bude diať. Takisto spravodajstvo, sú to články o tom, čo študenti zažili, a to z pohľadu redaktorov. To znamená, že redakcia chodí za študentmi, vypočuje si tam na pracoviskách inštruktorov, ktorí nám podajú výklad o tom, čo študentov čaká, na čo ich pripravujú, a takisto aj zo strany študentov, čiže si zapisujeme pojmy, dojmy, pocity, zážitky študentov a to potom všetko prenášame na papier. Priestor je vyhradený takisto aj pre príspevky študentov, čiže sami nám prispievajú v rubrike Štúrovo pero. Predstavujeme v jednotlivých číslach jednotlivé družstvá čiat, aby sa zoznámili na začiatku, nielen tak, že sa budú vidieť, ale aby si o sebe aj niečo prečítali. Tí najlepší v paintballe sa stretli v stredu po obede, aby zistili, ktorí z najlepších sú najlepší. O tom, že súťažiaci majú naozaj dobrú mušku, sa mohli presvedčiť najmä rozhodcovia, ktorí tieto farebné zásahy museli nakoniec poutierať.